Takže zdravím vás, teraz sme tu pri unboxingu. Konečne už mi prišla tá kamerka na RC. Tu je zozadu. Prišlo mi to z obchodu RC Guru. Tak, no a teraz to otvorím. Ja sa na chvíľku oprám. Takže zadarmo sme k tomu dostali 4 GB kartu. Adaptér ešte k tomu. Tak. Sa na to teším. Na RC vrtuľník sa nám budú nejaké videá z toho. Čiže vidím, že tu je USB slot. USB konektor, tak. Sa bude asi určite napájať do tohto, do PCčka, alebo to je úplne jedno. A tu je samotná kamerka. Takže ju vybalím, vyskajte. Takže tu je kamerka. Použijem ju na môj RC, neviem čo to je, to by som vám musel pozrieť, to vám dám do popisku. Takže tu vidíme vstup na SD kartu, na nabíjanie a tu je štart a také vlastne veci. Dobre, tak to je asi všetko k tejto kamerke, link bude v popisku videa. Dobre, majte sa.